Dom minule bol, hej, 7, ale teraz je 8. 8 diel, takže kámo, tápci majú season 18. Tournament winner. To nič. Som chcel bumpnúť. Nie. Dobre. To není gól, neviem sa. Ja mám takú taktiku. Ty si borec. Ty vole. No daj gól. OK, toto mám zle. Nevadí. Jak sa mám stretnúť Zena, keď si mal malý rank? Že proste on si vyhľadal, ja som dostal taký pozvanku, že on si ma vyhľadal, asi, nejakého chcel asi typka, tak vyhľadal si, že Silky alebo Lapidary Jumbo, hej? A proste tam mám... Nejde v rokete. Kámo. To si nemusel dávať, musíš uznať. Ja som sa chcel dať naspäť, vieš, len mne to nedal flick, vieš? Ja som mal ešte 100 boostu, kámo, chápeš? Nie. Ale, robíš srandu zo mňa už. Nie, to tam nie... Ty boj, ja som bol ešte za tebou, ja som to chcel ešte saveovať za tebou. Hej. Aha. Nie! Čo si spravil? Ty čo si spravil? Neviem. Ty čo si spravil? Nič nespravil. Ty čo si spravil? Si dal normálne psycho. Dal psycho do svojej brany. Tak, kámo, to čo je? Dal psycho do svojej brany, ty bon. Chodu točíš. Ja idem za tebou, neboj sa. Choď. Daj mu tam. Nie, on to nesejvol. Tak daj, barec. Tak to je. On to chytil. Ja viem, on to chytil. Kámo, to Rocket League má také stránky, že neuveríte. Kámo, to nesejvol. Kámo, to čo je, akože? Počkaj, musím nastaviť im kameru. On mi to padlo. Kámo, to si... Robíš si sa... Kotel? Dobre, hrám. Ty vole, ešte som teraz hral. Ty kokos, ja nemám boosty. Dobre, už mám. Fake one. Kámo! Ne, to není. Dobre. Nechaj. Ešte si som o bumpu. Kebyže tam nie som, tak by všetko skončilo. Čo by bolo? A to sa pekne, ne? Pozri. Hej. Pozri. Kámo, skús jednu vec, že si to nadhodíš a dáš mastinku. Hej, kámo, ale teraz som to nechcel riskovať. Chápeš? Som to nechcel riskovať. Nechcel som to riskovať. Ale tak som to zase docela pekne. Ty vole, ty si asi celák normálne. To som nemal zapnutú blokkamerku. To ti prisám na moje srdce. Kámo, To som normálne bez blokkamerky. ty vole, reálne my tu ideme jak bomby. Kámo. Ty vole, my sme sa ani nerozohrali ani nič a ideme takéto bombičky. Si dáš prdel. Ideme takéto. Kámo, Aha. Dobre, už ideme bomby, zakrikli sme to. Tam chodí. pekne. Z tej cesty. Ďakujem. Je, na čo pred branu? Na čo? Ja si nemám čo spraviť. Je dobrý, ja som ti to vyžral, vidíš? Ale nemusí si to dávať cez branu. Čo si spravil? Kde som to mal dať? Však doprava. No tak to mi nešlo. Išlo. Ja som nemal boss, kebyže mám boss, tak by som to dal raz, dva. Máš boosty? Mám 75 boostu. Budeme si hovoriť okolo. A ty máš? Ja mám 100. Máš, musíš. Dobre, safe, nejaký. Kámo, na čo si to tam dáva ten typek? Nechápem.
Musíš, kámo, to máš prázdny Prečo si to tam nedal ďalej? Prihrávam, dozadu. Pekne. To takto. Pás bol koleknutý. Ekvitnutý. No poď! Nie. To máš. Ja radšej idem dozadu. Choď. No, práve preto tu. Čo? To jak? Čo? Ja to tak kliknem. Nemá, on to nemá. Pozor. Dobre, to tečiem. Neumývam pôdu tu. Nie, kámo! Ja som tu celé dotyčky, ja som ešte pozadu, sorry. Kámo, zapamätaj si jednu vec. V hre sa nečúva. Kam, koľko máme sekúnd? 54 sekúnd, kámo. Ty si robíš so mňa srandu, alebo čo? No poď. Poď. To musíš. Máš? Ja nemám pusty. Kámo, choď sa po nej. Poď. Ja mám. Poď. Choď do toho. Bum. A to máš. Kámo, ty nejdeš do toho. Ale na čo ma pusuješ? Ja? Áno, ty. Ja som ťa nepustil. No jasné. Ja som Vidíš, jak si ma pustil? No, vidíš? No daj, refojt. No, vidíme sa u 8. dielu.